Povedia ti, čo si vziať na seba, kam ísť a čo robiť, nerobiť. Ako vyzerať husto a ako husto nevyzerať, čo je najviac husté. Kedy byť in a kedy out, aby si bola in. Prečo si hipster, geek alebo old schooler. Všetko sa o tebe dočítajú v lifestyleových časákoch. Že robíš toto, toto alebo tamto. Že jazdíš na bicykli, v aute, na surfe alebo slonovi. Neviem, na všetko majú teórie. Že skúšaš cesty, ktoré nikam nevedú. A tiež, že rada boríš zabehnuté pravidlá. Jasné, lenže keby sa všetci držali zabehnutých koľají, nič dobré nikdy nevznikne. Študentská pečať. Podľa vlastných pravidiel.